Ale nie len svoje, ale aj cudzie, požitajte si a všetko mínte a počúvajte. A hlavne čo najviac obalov. Obal ideálne by bol plastový, ešte lepáca páska, kartón a to niekde v nejakom peknom železnom kontajneri niekam. Žiadne, nie že 0 obaly, 6 obalov, nie že bez obalček. Mega obal, to je moje pornomeno teraz. Priatelia, my chápeme, že tieto veci je ťažké ľuďom vysvetliť. A my s kapelou Marvule máme náš taký malý ekologický TED Talk, taký náš malý ňuňu miniatúrny audio bedeker, ktorý si hocikedy môžete pustiť večer doma, keď chcete sa niečo naučiť o konzumnom správaní jednotlivca. A táto naša miniatúrna akademická knižovočka, kde vám citlivým hlasom Richarda Stankeho budeme takto recitovať takéto naše rôzne ekologické tézy, sa nazýva Ach ty svinia! 70 cukier mala, aj tak si ďalšiu kúpila. Ach ty svinia! Poslednú 20 mala, aj tak to jedla do tašky. Ach ty svinia! A ústavu sa teší, od roka v Bangladeši, to zasa budeš ich dať pre deti. Na týždeň 2 rupie, dá sa vidieť verunie, a ty máš to jednu do smetí. Po stromčekom aj to našla, za 2 dní ho rozbila. Ach ty svinia, deti to je radosť naša, matka je nový kúpila. Ach ty svinia, máte čo ste chceli, chod do silný kordely, tam môžeš reklamovať iPhony. Tu máš ty hrubý pičus, náš prúdkový cyklus, vráca, až keď ti zazvoní. 20 metrov do obchodu a peši ani boli. Ach ty svinia, po brdenom transportéri nosí deti do školy. Ach ty svinia, však ty raz budeš v pekle rátať petrošekle a na bicykli chodiť do práce. A deti budú plakať, že miesto snehuliaka holý chlapík stojí v záhrade. Ach ty svinia. Ďakujem. Tak by si chceli takéto